Pána Boha. Jak už zoberieme domov, to už... Pridesný vozík treba, alebo fúrik, alebo dač. Nepoložíme ho na vak? Len keby sa nevyrýchol. Prečo? No poď, Báďo. Pomaly, hej. Na kolena, no poď na kolena a ťa dvihnem, hej. Hej? Nie. Tam nevstaneš. Oľko. O pol desi, že nevstaneš tam. Atrakcia. Už len foťaky za chvíľu budú ľudia vyberať. Nechaj ho. No, Báďo, vyhrstí, gať po zemi, idú do piči. Ty sa môžem dvihnúť do piče. No. Tu máš. Hej. No hýbe, Báďo. 3, 4, stávaj. No. Veď ťa schop, ty kokot, jeden už. Do piči, však to je. Kokot, devalo. Nemehlo je vnúce. Fizli idú, stávaj. No vidíš. Tu máš šiltovku, chceš šiltovku či ne? No nie, že na cestu poje kokot. No hýbaj, Báďo, kúsok sa preber už do piči. No hýbaj, ideme. Počkaj, môžeš, hýbaj, poď. Poď, Báďo. Poď, Báďo, hýbaj. Hýbaj! Poď, máš na to, hýbaj!